Prajem vám príjemný dobrý večer. Vítajte na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Za každý útorok o 20. hodine. Vítam všetkých vás zo Slovenska, z Českej republiky, z Moravy. Aký ste mali dnes deň? Dneska bolo tak chladno vonku, u nás pofukoval vietor celý deň. Ja som začal ráno dnes veľmi skoro, už ako obvykle útorky od 6. som mal do 8. školenie, taký coaching s mojim coachom. Potom som sa odbehol 5 kilometrov, dal som sa do poriadku, pripravoval som sa veci na počítači, po obede o jednej som mal skoro 2,5 hodinový meeting s top expertami. Po 5. spolu s mojim kolegom z vedenia spoločnosti, s doktorom Vladimírom Maslovom, sme mali meeting s partnerom z Vietnamu, kde sme sa rozprávali o pripravovanom projekte vo Vietname. No a teraz o 8. o 20. hodine webinár. Čiže čulý deň. Mimochodom, všimli ste si, že nejak často sú piatky? Ja sa stále nejako zorientujem a je v piatok. Nevšimli ste si to? Možno, že sa to zdá, ale nie. Dobre, čiže ešte raz vítajte. Vítam vás na tomto dnešnom informačnom webinári. Ak ste zastihli alebo videli, počuli správy, pán Junický už druhý týždeň v Spojených arabských emirátoch, prešla tam takzvaná konferencia, objavili sa prvé fotografie zo skúšky Unicontu na tej ľahkej trati. A dnes tiež bolo potvrdené, že oficiálne skúšky systému Unicont, čiže prepravy morských kontajnerov na 2,5 kilometrovej trati sa začnú v máji. My sme sa informovali, no žiaľ, do dneska sa ešte nepodaril ten meeting s vedením Unicky Stream Technologies, respektíve Global Transport Investment, ale čakáme každú chvíľu, každý deň, že sa to stretnutie, ten meeting potvrdí a samozrejme budeme mať viacej informácií. My sme veľmi radi boli, už keby sa tá situácia s týmto koronia aférou zmenila, my už nejakým spôsobom robíme plány aj na tie ďalšie mesiace, čo sa týka napríklad máj, jún, kedy sme zorganizovali nejaké školenie pre určitých lídrov treba z ekotechnoparku, alebo v tom tej časti hospodárskej v Marinej Górke. Radi by sme samozrejme niekedy koncom mája, začiatkom júna išli vidieť Centrum Unicky Stream Technologies v Šarži, previezli sa na tej 2,5 kilometrovej trati s plnou rýchlosťou 150 kilometrov, lebo to bude prvá trať, kde sa vlastne bude dať odskúšať plná rýchlosť na mestskej doprave tých 150 kilometrov. Vieme, že v Marinej Górke v Bielorusku sa dosiahla maximálna rýchlosť 102 kilometrov, nakoľko tam tá trať je dlhá 800 metrov, čiže z bezpečnostných dôvodov samozrejme vyššia rýchlosť sa tam nedala dosiahnuť. Ale tu teraz v Šarži, keď sa dokončí budúci mesiac, respektíve v máji, trať 2,5 kilometrov a tam už bude možné dosahovať rýchlosť 150 kilometrov za hodinu. Čiže veľmi vzrušujúca doba, napriek tomu, ako som hovoril, že je táto situácia, a verte tomu, že neľahká situácia je aj v Spojených arabských emirátoch, ja som o tom hovoril viackrát, že mnoho spoločností, hlavne konštrukčné spoločnosti, stavebné spoločnosti, prerušili svoju činnosť. Prerušili sa projekty, uzatvorili sa projekty a ľudia odišli domov. Čiže vďaka tej prozreteľnosti, ďaká Bohu, v
Jurijski Spring Technology v centri Spojených arabských emirátov v Šarži, roboty pokračujú, práce pokračujú, aj keď samozrejme nejaké tie problémy s dodávateľmi, s našimi partnermi sú, ale hlavné, že tie práce pokračujú a plnia sa tie úlohy, ktoré boli prijaté. A Jurijski pravidelne chodí na, aj na pracovné kontroly, aj na rôzne konferencie, aj na zasadania do Spojených arabských emirátov. Čiže naozaj ten projekt má pod palcom a ja som o tom na 150% presvedčený, že prvým človekom, ktorý naozaj chce, aby to tam všetko fungovalo, aby sa práce plnili podľa plánu. Čiže takáto je terajšia situácia. Samozrejme, ja pripravím opäť nejaký špeciálny webinár na štvrtok, čiže opäť vás pozývam naň so začiatkom 21.00. Štvrtok pozvite vašich známych, kamarátov, priateľov. Opäť to bude veľmi zaujímavá téma, nebudem prezrácať nič dopredu, len avizujem, aby ste si to zaznačili do svojho kalendára. Čiže poďme teraz na tú prezentáciu, ktorá slúži na objasnenie základných faktov, hlavne pre nových ľudí, hlavne pre našich partnerov, ktorí sú v biznise málo. Vieme, že tento mesiac marec je mesiac registrácie. Ja som dnes o tom hovoril aj na meetingu s top expertami, že sme prešli už vlastne do toho druhého týždňa, kde hodnota pripísaného bónusu za registráciu priamého člena je 23%. Minulý týždeň to bolo 30%, tento týždeň to je 23%. A potom ten posledný týždeň, to už bude posledná možnosť, kde ešte získať privilégium na to, aby vám boli vyššie bónusy pripísané, bude to 20%. No a tiež som hovoril, že naši zamestnanci, spolupracovníci na oddelení IT a na oddelení marketingu pripravujú novú motivačnú akciu pre apríl. Vieme, že 16. apríla má pán Anatolí Eduardovič Junický narodeniny, čiže pripravíme opäť veľmi zaujímavú motivačnú akciu, v ktorej budete môcť prijať účasť samozrejme všetci. Čiže poďme na zdieľanie. Pevne verím, že sa mi to podarí, že bude všetko v poriadku. Dáme okno aplikácie. Asi toto je ono. Pevne verím, že vidíte. Ešte si to dáme takýmto spôsobom. Máme nejaké pero. Laserový ukazovák. Tak, poďme na to. Dovoľte, aby som sa vám v úvode hneď predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015. roka investor projektu Skyway, od júna 2017. na pozícii Top Expert a zároveň člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Prvý obligátny slide, ako vizionári kreslili v roku 1908 Bratislavu s novým typom dopravy. Tu vidíte typickú našu estakádu. Takže a je veľmi nápadne podobná, respektíve naša estakáda je veľmi nápadne podobná tiež tejto estakáde. Čiže aj z tohto vidíte, že ten vývoj, tak ako bol niekedy pred 100 rokmi, viac ako 100 rokmi naznačený, že ide tým smerom, hoci to prechodné obdobie, ktoré momentálne prežívame, k tomu nenasvedčuje, ale verte mi, že všetko má svoju príčinu a všetko má svoj čas. Nakoľko prechádzame v týchto chvíľach
s naozaj s najväčšími problémami, ktorými sa ľudstvo potýka. A to nielen v doprave, lebo viete, na dopravu je naviazané veľa odvetví priemyslu, veľa odvetví hospodárstva, ale predsa tie najväčšie problémy, ktoré momentálne prežíva ľudstvo, to je preťaženie dopravných ciest. Predstavte si, že do roku 2050 sa má zdvojnásobiť množstvo aut. A to je jedno, či to budú elektromobily, alebo proste motory zo auta so spaľovacími motormi. Jedna ku jednej. Preťaženiu ciest sa nevyhneme, pokiaľ sa niečo neurobí. Nedostatočná bezpečnosť. 1,5 milióna ľudí zomiera každý rok v dôsledku dopravných nehôd a 15 až 20 miliónov ľudí ostáva natrvalo poškodených, čiže invalidmi v dôsledku dopravných nehôd. Vidím, aké je situácia znečisťovania životného prostredia. Veci búchajú na popl. Pokiaľ naozaj ľudstvo nepochopí, v akej situácii sa z hľadiska životného prostredia nachádza a neurobia sa veľmi rýchle konkrétne kroky. Máme na to 10 rokov. Do 10 rokov sa dostaneme do bodu alebo do stavu, z ktorého nebude návratu. A to, a všetko pôjde podľa plánu, zažijem ešte aj ja. Takže za štvrté, vysoká energetická spotreba. Spotreba zdrojov. Je to paradox, na koľko každý rok sa objavujú nové technológie, úsporné technológie, ale spotreba surovín a spotreba zdrojov, spotreba energii každým rokom stúpa. Hovorili som o vízii, a tá bola na prelome storočí ohľadne dopravy. Toto je reálna skutočnosť, to je realita. Vľavo vidíte obrázok zo Spojených štátov, vpravo Afrika a Ázia. Ako sa to? Ja si už ani neviem predstaviť, že ešte ako to môže byť horšie. Ale bude to horšie, pokiaľ sa nič neudeje. A to je našim poslaním, aby sme ten stav nedopustili. Koľko už potom naozaj to svetlo na konci tunela neuvidíme. To je holá realita. Toto je napríklad obrazok z Indie. A nie len z Indie. Ja neviem, tento vojačik tu s tým samopalom, čo zabezpečuje, či bezpečnosť, alebo zachrlí každého, kto spadne z toho vlaku, aby sa netrápil. To je skutočná realita. To je realita v prístavoch. Zahltené prístavy s kontajnermi. Preto poslaním našej firmy Skyward Community, poslaním holdingu, poslaním spoločnosti Unity String Technologies, riešiť túto situáciu. Kto, ak nie my? Vidíte vo svete alternatívu? Ja nevidím. To je holá skutočnosť, kde príroda vplýva na dopravu, vplýva na život. Zažili sme pred rokmi snehové kalamity, ako dieťa, uholné prázdniny, kalamitné prázdniny. Momentálne síce nezažívame zimu takú, na aké sme boli zvyknutí pred, ja neviem, 15, 20, 30 rokmi, ale zažívame katastrofy. V krajinách, kde sú púšte, zažívajú po každej púšte, po každej búrke tú istú situáciu. Potrebné odpraviť stovky tón piesku z ciest. To je realita. To je situácia po púštnej búrke pri Dubaji. Máte Dubaj pozadí. Áno, super cesty, pekné, široké, priehľadné, rovné. Lenže príde búrka, tak toto vyzerá. Ako tomu čeliť? Ako čeliť tomu, tomu marazmu, ktorý máme v prírode, kde sa poškodzuje príroda, poškodzuje sa plantom, poškodzuje sa živočích, uhýňajú, zomierajú. A s tým samozrejme sa poškodzujeme aj my sami.
Jedna alternatíva je elektromobily. No hovoril som, že boríme sa s problémom preťaženia ciest. No tento problém napríklad elektromobily nevyriešia. A keď vymeníme jedna ku jedné elektromobily a dáme miesto spalovacích automobilov elektromobily, zápchy to nevyrieši. Samozrejme, že je to krok dopredu. Takže keď sa zamyslíme, tak celkovo každý elektromobil potrebuje elektrický prúd a ten sa vyrába na 91% klasických elektrárniach. Čiže viac elektromobilov, bude treba vyrobiť viac elektrického prúdu, viac elektrické energie. To znamená viac spalovať uhlie, plyn, ropu, možno budovať väčší počet nukleárnych elektrární, atómových, potom je problém s nukleárnym odpadom. Takže ako vidíte, hydroelektrárne len na 8% zabezpečujú. Ostatná zelená technológia, to ani percent. Takže ako von z tejto situácie? Pozrite si najnovšie správy na internete z Norska. Norsko je líder v Európe vo výrobe a v zavádzaní elektromobilu. Aká je tam situácia s elektrikou? Že tam noci musia vypínať už, lebo križom krádzom cez parkoviska ľudia si ťahajú káble, aby si nabili cez noc elektromobil svoj. Dopravné systémy na druhej úrovni, veľký sen ľudstva. Ako ich umiestniť, akým spôsobom? Lebo využiť ten priestor medzi nula levelom a tým, kde lietajú lietadla, to je dlhoročný sen konštruktérov, vynálezcov, vedcov. Áno, Siemens vyvinul magneticko-levitujúci dopravný systém. Venoval sa tomu viac ako 40 rokov, od 50. rokov. Aj sa im to podarilo. V Šanghaji sa postavil jeden projekt za 4,5 miliardy dolárov, dĺžka 34 kilometrov, z letiska do centra mesta. A potom sa došlo na to, že je to prakticky nezrealizovateľný projekt, nezrealizovateľná technológia, nakoľko kilometr je takejto dráhy vychádza zhruba na 70 miliónov dolárov. Nehovoriac o veľmi vysokých prevádzkových nákladoch. Ktorý štát si môže dovoliť vybudovať dopravnú sieť, kde by vyplatil za 1 kilometr 70 miliónov? A potom ešte ďalšie milióny a milióny na prevádzku. A s takouto konštrukciou. Čiže áno, na jednej strane ľudia, vedci, konštruktéri, inžinieri, technici, oni veľmi dobre vedia, odborníci, že riešením je umiestniť dopravu na druhú úroveň. Otázka je ako. Aby to riešilo ten problém alebo tie problémy, ktoré momentálne ľudstvo má. V Nemecku po vojne začali budovať tieto dopravné systémy. Čína je veľkým priekopníkom. No len neviem, ako by napríklad tu blízko v Galante vyzeral v meste takýto dopravný systém, keby sa postavil krížom krážom po uliciach. Že ani zubačky to nevyrieša v horských oblastiach. Ani lanovky. A keď sa lanovky už proste budujú aj v mestách, lebo iného východiska nie. Som v Čechách, kde lanovku v meste Ústi nad Labem napríklad. Vo Vietname som sa viezol k Zlatému mostu, ktorý drží taká ruka. Určite ste videli obrázky na internete. S najdlhšou lanovkou na svete, má myslím 5,7 kilometra. A je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov. Áno, sú takéto ojedinelé riešenie. Ale nie sú to riešenia celkové využiteľné všade. To riešenie, ktoré my ponúkame, ktoré ponúka spoločnosť Unity String Technologies, to je nový revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie.
pre všetky druhy dopravy, ktorý je budovaný na druhej úrovni, či už na koľajnicových estakádach, alebo na rôznych druhoch koľajnic, kde môžu sa kombinovať 4 druhy na sebe nezávislé dopravné systémy. Napríklad nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, medzimestská doprava, mestská doprava, turistická doprava. A predstavte si, že kilometer takéto estakády, výstavba jedného kilometra stojí okolo 1,5 milióna dolárov. A pozrite sa, koľko miesta zabere. Čiže tá pôda pod týmto dopravným systémom je v perfektnom stave, je využiteľná, môže sa pestovať, neohrozujú sa spodné vody, nemení sa fauna, flóra. Tí, ktorí ste tu dneska prvýkrát, aby ste vedeli, že už tieto dopravné systémy sú ocertifikované. A tento rok spoločnosť Unisky Stream Technology vychádza na dopravný trh s týmto dopravnými technológiami. Ukážem vám niektoré reálne obrázky z ekotechnoparku, ktorý sa vybudoval v Bielorusku. Ja o ňom budem ešte hovoriť trošku neskôr. Všetky dopravné systémy spoločnosti Unisky Stream Technology sú budované na strunových koľajniciach. Prečo hovorí, že strunové koľajnice? Napríklad tu hore dopravný systém Unibike je zavesený na takejto strunovej dvojkoľajnici. Mimochodom, ona je o niečo hrubšia ako tento môj smartfón. Veď verím, že ho vidíte. Vo vnútri tých koľajníc sú zakomponované, natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, dróty, ktoré sú ukotvené na koncu a sú napnuté na určité pnutie. A to pnutie vlastne určuje nosnosť koľajnice. A to jedno, či hovoríme o jednokoľajnici alebo dvojkoľajnici, alebo koľajnicovej estakáde, ako tu máte možnosť vidieť, aj v tejto estakáde sú napnuté tie struny. Tu na hornom obrázku dopravný systém Unibike pre 2 až 4 osoby dosahuje maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. Na dolnej časti, na dolnom obrázku, vidíte trojsekciovaný unibus, tento je myslím na 48 osôb. Môže sa využiť ako dopravný systém mestský alebo medzimestský. Tiež maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. A to je dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie tých strún, lebo tu vidíte, že tá istá koľajnica, tá istá dvojkoľajnica ako na predošlom obrázku, len ťažší dopravný prostriedok. 14-miestný unibus, tiež maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. Na tomto obrázku môžete vidieť kombinovaný dopravný systém, kde sú dva dopravné systémy na sebe nezávislé, to znamená dopravný systém Unilio, to je prvý prototyp, 6-miestný s rýchlosťou do 500 km za hodinu a dvojsekciovaný unibus s maximálnou rýchlosťou 150 km za hodinu. Toto sú reálne obrázky z ekotechnoparku, z Marinej Gorky, v Bielorusku. Pokračujeme s jednokoľajnicovým, toto je koľajnica, nie lano. A takisto ako v tej dvojkoľajnici a v tejto jednokoľajnici sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny. Dopravný systém Uniwind, najľahší dopravný systém, ktorý je využiteľný pre horské oblasti. Veľmi ľahko upraviteľný pre lyžiarske stredisko. Nákladné dopravné systémy, náklady dopravný pás, ktorý sa môže postaviť aj na dĺžku 1000 km. Preprava sypkých materiálov. Dopravný systém Unicont. Preprava morských kontajnerov, vidíte, v kombinácii s medzimestskou dopravou, toto je imitácia. Ale už sme videli prvé obrázky, som vám ukazoval
z ekotechnoparku z Marinej Gorky, kde sa skúša tento dopravný systém Unicon. Dnes sa objavili prvé obrázky z testovania už v šarži. Pozrite si Facebook, pozrite si stránky pána Junického, naše stránky na Facebooku Skyward Community. Uvidíte, že práve dnes vyšli prvé obrázky z testovania Unicontu dopravného systému prepravy morských kontajnerov v Unicon Steam Technologies centri v Šarži. Tu na pravej strane vidíme možnosť nakladania a vykladania nákladných lodí. To je tiež reálny obrázok. Ešte raz sa vrátim k nášmu skvostu, nášmu diamantu Unilion. 500 km rýchlosť. Tento je konkrétne prvý prototyp 6 ľudí. Čiže využiteľnosť týchto dopravných systémov aj v takýchto horských oblastiach, kde naozaj iné dopravné systémy sa nemôžu uplatniť. A to je ohromná výhoda, flexibilita, úspornosť. Veľmi šetrné k životnému prostrediu. Ohromný rozdiel v investovaní treba až na 1 kilometr. Bezpečnosť. To sú všetko prednosti týchto dopravných systémov, ktoré sú ako predurčené na uplatňovanie v 21. storočí. Aj Bratislava by mohla mať samozrejme takýto dopravný systém. Tu vidíte, aké možnosti, ako ľahko by sa mohla Bratislava spojiť s Petržalkou. Som spomínal, že Jarka, som bol na rokovaniach na rôznych miestach, či už v kancelárii Národnej rady, či na ministerstve životného prostredia, či na ministerstve zahraničných vecí, či na ministerstve dopravy. No vidím. Máte možnosť vidieť z iného pohľadu. Toto je už opäť minulosťou, vidíte, ako ten čas letí, že ešte minulý týždeň, toto bola aktuálna fotografia, ako sa skúša dopravný systém Unicon Marinej Gorky a už dnes sa objavili obrázky, že už ten Unicon sa skúša v Spojených arabských emirátoch. Autorom strunovej dopravy je pán Anatolij Eduardovič Junický, to ruský inžinier, člen Akadémie ruských vied, člen kolegia ruských automatov, ruských kozmonautov, človek s veľkým srdcom, ktorý opätoval viac ako 40 rokov zo svojho života s konštruovaním, vynálezstvom, certifikáciou strunových dopravných systémov. Viete, že prvý jeho projekt, na ktorý sa zameriaval, to bol projekt Spaceway, ako dostať tovar, ako dostať výrobu, ktorá škodí tu na Zemi do vesmíru. Technológia Skyway, to už je až druhý krok. Sám autor povedal, vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny konštruktér technológie Skyway Anatolij Junický. Samozrejme, že spoločnosť propaguje svoju technológiu a začala sa tá propagácia v roku 2016 na celosvetovej výstave Innotrans 2016 v Berlíne, táto fotografia z tej výstavy, kde spoločnosť predstavila Unibike a Unibus. Pamätáte sa, ešte sme mali aj konferenciu v Berlíne, sa podarilo zorganizovať. No a potom sme sa zúčastnili, ako firma sa zúčastnila druhýkrát o 2 roky, lebo ten Innotrans je každé 2 roky, to žiaľ Bohu ani nebol, kvôli korona pandémii. Ale v roku 2018 spoločnosť vystavila Unilion. Veľa návštevníkov, odborníkov, expertov, bola unesený.
Odvtedy samozrejme sa spoločne zúčastnila viacerí celosvetových výstav v Singapúru, cez Singapúr, Delhi v Indii, v Jakarte, v Indonézii, v Moskve, v Dubaji, no v mnohých, mnohých svetových mestách, kde bola predstavená technológia verejnej aj respektíve odbornej aj laickej verejnosti. Poďme sa pozrieť na spotrebu. Ja som vám vybral dva príklady. 14-miestny unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km má spotrebu 0,12 litra paliva na jednu cestujúcu. Čo je ohromujúco nízke číslo. A Uniliot 6-miestny pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km a spotrebu 0,93 litra na jednu cestujúcu. Menej ako 6 litrov na 100 km. A 6 osôb pri rýchlosti 500 km za hodinu. A ostatné parametre nasvedčujú tomu, že je to optimálny dopravný systém, ktorý sa bude musieť, ja tak hovorím, už bude musieť, ak chceme, aby tá degradácia prírody, aby tá spotreba sa znížila, aby bolo menej nehôd, aby proste boli priechodné cesty, tak sa musí uplatniť. A toľko v porovnaní s inými dopravnými systémami dosahuje najlepšie parametre. Keď porovnáme investičné náklady, prevádzkové náklady s klasickými konvenčnými dopravnými systémami ako so železničnou dopravou, kamionovou dopravou, jednokolajkou, leteckou dopravou, metro, magneticko-levitujúcimi systémami, lodnou dopravou alebo proste lanovkovým systémom a z hľadiska investícií, hľadiska investora, hľadiska developera sú rozhodujúce tri otázky. Základné tri otázky. Koľko ma to bude stáť? Akú vysokú investíciu musím urobiť? Aké budú prevádzkové náklady? Aká bude návratnosť? Návratnosť zatiaľ na tých projektoch, kde som mal česť sa zúčastňovať, je od 4 do 6 rokov návratnosť investícií. V porovnaní napríklad, keď sa postaví nákupné centrum, keď developer zafinancuje výstavbu nákupného centra, tak tá návratnosť tých vložených investícií 25 až 30 rokov. Ale poďme ďalej, spotreba energii najnižšia, naopak kapacita najvyššia. Napríklad v porovnaní s moskovským metrom, ktoré je považované jedno za najväčších, neochodom je veľmi krásne, kde hodinová kapacita prepravy je 40 tisíc cestujúcich a dopravný systém spoločnosti Unity Stream Technologies má kapacitu vyššiu ako 50 tisíc klientov za hodinu. Zčišťovanie životného prostredia. De facto nulové. Nehodovosť. Absolútne je vylúčená možnosť nehody, ktorá by bola spôsobená ľudskou činnosťou, nakoľko všetky systémy sú automatizované. Už ani nehovoríme, že sú to androidy, ale už sú to dopravné systémy, kde začína fungovať umelá inteligencia. Čiže keď sa vrátim tým problémom, o ktorých som hovoril v úvode, uplatnením, implementovaním dopravného systému spoločnosti Unity Stream Technologies je koniec preťaženiu dopravných ciest, je koniec zbytočným úmrtiam, nakoľko na bezpečnosť firma naozaj míňa ohromné balíky peňazí a využíva najmodernejšiu dostupnú
technologii na zabezpečení bezpečnosti. Je koniec znečišťovaniu životného prostredia a konečne sa môže zastaviť každoročná zvýšená energetická spotreba, spotreba surovín. To je potrebné si uvedomiť, že tento dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies vie pre ľudstvo zabezpečiť čisté prostredie, prosperitu, lacnú dopravu a veľmi rýchlo sa dá postaviť aj s možnosťou šetrenia energií a surovín. Spoločnosť má hlavné svoje centrum, hlavný svoj stan v Minsku. Minsk je hlavné mesto Bieloruska, kde momentálne spoločnosť má kancelárske priestory, výrobný závod. A tak, ako som hovoril, v Marinej Gorke je postavený ako technopark. Je plne certifikovaná na základe medzinárodných kritérií spoločnosťou Thüringen. Tu vidíte vľavo pani Nadeždu Kosarevu, je to manželka pána Junického, generálna riaditeľka spoločnosti Global Transport Investment. V spoločnosti prebiehajú interné a externé audity. Ako som už hovoril, spoločnosť vlastní tri kancelárske bloky. Vlastní výrobný závod, ktorý sa neustále rozširuje. Momentálne je pripravený na sériovú výrobu technológie spoločnosti Unity String Technologies. Spoločnosť má viac ako 1000 zamestnancov, vysokokvalifikovaných odborníkov, konštruktérov, dizajnérov, vynálezcov, ITčkárov, rôznych špecialistov. Ako gro výroby sa zabezpečuje v tomto závode. No a sme sa dostali k ekotechnoparku. Takto vyzeral v roku 2016, už po úprave, lebo to bol bývalý tankodrom. A bola vízia, že niekedy bude vyzerať takto, ako vidíte tu v hornom, na tomto hornom obrázku. Stovky a stovky tón kontaminovanej zeminy bolo potrebné odpraviť. Má rozlohu necelý 37 hektárov. Tak to vyzerá dnes, respektive v roku 2019. Mnoho delegácií navštívilo tento ekotechnopark, ktorý slúži ako, by som povedal, taká výkladná skriňa spoločnosti. Je to certifikačno-technicko-technologické skúšobné centrum spoločnosti Unity String Technologies, kde už 6 dopravných systémov je plno certifikovaných. Vrátane s nákladnou dopravou, ktorú máte možnosť vidieť tu. Všimnite si ten obrázok, ktorý propagoval v roku 2016, ako by ten ekotechnopark mal vyzerať. A pozrite si realitu. Jedna ku jednej. Ako som hovoril, má rozloh necelé 37 hektárov. Už samozrejme tu je vybudované hospodárstvo, kde sú ekodomy. Nielen tento jeden ekodom, ako tu ho máte možnosť vidieť tu v strede, ale tu už je, tu vidíte viacero ekodomov a tu v tejto časti sú už ekodomy, ktoré sú obývateľné, samozrejme. Tu vzadu je vybudované hospodárstvo pána Junického v tomto jazere. Druhé centrum sa buduje v Šarži Spojených arabských emirátov. Ako som spomínal, už viackrát postavil sa prvý drevený ekodom Spojených arabských emirátov. Momentálne sa finalizuje tá 2,5-kilometrová trasa, ako ju máte možnosť vidieť tu na prepravu morských kontajnerov a bude slúžiť aj ako vysokokapacitná osobná preprava. Dokončil sa 400-metrový systém, dopravný systém s dvomi stanicami. Ako som už hovoril, tie verejné testovanie sa začne koncom tohto mesiaca.
a verejné testovanie pre túto 2,5-kilometrovú trasu začne koncom mája. Spoločnosť dostala veľké ocenenie aj v tom, že vláda Spojených arabských emirátov odsúhlasila medzi 15 schválenými projektami aj projekt spoločnosti Linsky Stream Technologies na vybudovanie 15-kilometrovej trase priamo v centre Dubaja s 21 stanicami. Medzi ďalšie projekty, ktoré postupne prídu, ja som aj dnes hovoril o tom, že veľa ľudí, niekedy sa ma kolegovia, partneri alebo investori pýtajú, no a čo, keď sa ukončí tých 15 etap, ktoré momentálne sú naplánované, čo bude potom? No, predstavte si takúto vec. Začnú sa budovať transportné systémy. Popri transportných systémoch sa začnú budovať líniové mesta. Ďalší projekt. Na to, aby sa budovali líniové mesta, sa budú stavať takéto ekodomy. Ďalší projekt. Na to, aby sa ekodomy mohli stavať, sa bude využívať vákuové sklo. Ďalší projekt. Na to, aby sa zachovala zeleň, napríklad v takých krajinách, ako sú Spojené arabské emiráty, kde je samý piesok, bude potreba humus. Ďalší projekt. A nezabúdajme v konečnom dôsledku, že ten najväčší projekt spoločnosti Linsky Stream Technologies na čo si len čaká. To je projekt Spaceway. Že len takto, 5 projektov, ktoré priamo navezujú na technológiu Skyway. A ešte určite to není záverečný počet. Takže to, čo momentálne robíme, to je vlastne taký rozbeh do budúcna. Ale samozrejme, že najnáročnejšie je toto obdobie. Ako je veľa pochybností, dlho to trvá podľa niektorých, ale je potrebné si uvedomiť, že nevyrábame nič na kávu. Že všetko má proste svoje opodstatnenie. Certifikácia a tak ďalej. A tá certifikácia, tá musí byť ubehnutých niekoľko tisíc hodín, mnoho hodín, aby proste tá certifikácia mohla prísť. Čiže skúste si nájsť informácie na internete, koľko rokov prešlo, keď sa začala práca na prvých plánoch, na prvých lietadlách a kedy zlietol prvý Boeing. Čiže aj tu práce na dizajne začali v 80. rokoch. A to bolo najdlhšie obdobie, kým sa to zreálnilo, kým sa pristúpilo k projektovaniu. Už potom to išlo rýchlejšie, v roku 2016, prvé rozbehnutie technológie. Vieme, že 30. novembra sa prvýkrát rozbehol Unibike ako technopark. V zime, v snehu. No a samozrejme, od toho času sa rozbehlo už viacero technológií ako technoparku Marinnej Górki a začal sa certifikačný proces. A to proste trvá niekoľko rokov. Však nechceme výjsť na dopravný trh s niečím, čo nie je 100% odskúšané. To by bolo ako rezanie si konára, na ktorom sedíme. Na prišiel rok 2020, kde sme sa nádejali, že už technológia vyjde na svetový trh, no prišlo korona. Tak sme to museli presunúť. Aj začiatkom tohto roka Pajunický oficiálne prehlásil, že spoločnosť prechádza z toho startupu na korporátnu úroveň. To znamená, že vyvedieme tú technológiu tento rok na svetový trh, ale potom sa začnú diať veci. Aby toto všetko mohlo byť splnené, a
to bolo potrebné zabezpečiť financovanie projektu. A začalo sa to v roku 2014, keď už po viacero neúspešných rokoch sa dohodnúť s bankami, dohodnúť sa s vládami na podporu. Predstavte si, že by vláda Ruskej federácie už v týchto rokoch rozhodla dať do projektu takých 4,5 miliardy dolárov. Mimochodom, toľko dostal Musk do Hyperloop. A viete, v akom stave je ten projekt, že? 4,5 miliardy dolárov dostal Musk od americkej vlády na podporu projektu Hyperloop. A my od roku 2014 celý projekt budujeme na základe crowdfunding, na základe dobrovoľných príspevkov. Tých ľudí, ktorí vidia perspektívu, vidia fantáziu v tomto projekte. Tento projekt nie je financovaný oligarchami, vládami, je financovaný nami, dobrovoľnými prispievateľmi. A ten celý proces sa začal v roku 2014, ktorý sa určil business plán, ktorý jednoznačne povedal, že celý proces nábehu, ten startup, sa rozdelí na 15 etáp. Každá etapa sa presne zadefinovala, aké práce, úkony, činnosti je potrebné urobiť a koľko financií sa má priviesť do firmy, aby sa mohlo ísť na ďalšiu etapu. No samozrejme na to, aby ten projekt bol príťažlivý, hlavne v tých začiatkoch, kde boli vysoké rizika, lebo tu sami vidíte, že v roku 2014 nebolo nič. Nebola technológia, nebol závod, neboli kancelárie, nebol ekotechnopark. No nebolo nič. Boli dvaja inžinieri vo firme. No, samozrejme, že na základe konvertibilnej zmluvy tí prví prispievateľia, tí prví investori mohli získať veľmi výhodne podiely spoločnosti na základe konvertibilnej zmluvy. Zdôrazňujem, že získávali a získávajú aj teraz uzavreté neobchodovateľné podiele alebo akcie z vnútornej spoločnosti Global Transport Investment. Na začiatku to bol diskont 1 ku 1500. Diskont stále vychádza z nominálnej hodnoty, ktorá je stanovená na 1 dolár. Čiže keď si vydelíte 1 deleno 1500, dostanete reálnu hodnotu vtedy v roku 2014 podielom. Až sme prešli od tej prvej etapy až po 14. Pardon, momentálne sme v predposlednej 14. etape, kde priemerný diskont je zhruba 1 ku 40. A teraz si zoberte to obdobie od roku 2014, to je prakticky 6 rokov, kde nabehla kapitalizácia spoločnosti, zhodnocovanie majetku spoločnosti a z diskontu 1 ku 1500, momentálne diskont 1 ku 40, to je 42-násobné zhodnotenie. A najdôležitejšia vec je, že všetci prispievateľia do projektu podľa výšky svojho príspevku sa stávajú spolu majiteľmi technológie. Čiže to je potrebné si uvedomiť a k tomu, aby naozaj široká vrstva obyvateľstva sa mohla angažovať, na to sú rôzne investičné balíky, ktoré sú aj jednorázové, aj na splátky. Minimálne investície $50, maximálne bez ohraničenia. Nebudem osobitne vysvetľovať každú jednu možnosť, ponuku, a to sa spýtajte človeka, ktorý vás sem dnes na túto prezentáciu pozval, ale chcem vás upozorniť na dve veci. Jedna vec je
tento program Face of the Future, ktorý je momentálne akože uzatvorený, ale dá sa tento program objednať v osobných kabinetoch, lebo je veľmi lukratívny s diskontom 1:100. Znamená, že keď 1:100, to je hodnota podielov v tomto balíku 0,01 dolár. A momentálne spoločnosť sa nachádza v prípravnej fáze na IPO. To znamená, po ukončení 15. etape nastane initial public offering, spoločnosť pôjde na burzu cenných papierov s nominálnou hodnotou 1 dolár. Čiže asi nie je potrebné zdôrazňovať, aká je výhoda momentálne si zabezpečiť podiely spoločnosti v štádiu starta. Máme prvú akciu na tento mesiac for active start. Znamená, že každý aktívny spolupracovník môže získať naviac bonusy. Opäť vysvetlenie, popis akcie na vašich osobných stránkach, osobných kabinetov. Jedno porovnanie. Startup Facebooku trval 7 rokov. Zuckerberg začal startup Facebooku v roku 2003-2004 a v roku 2012 sa udialo initial public offering, čiže išiel s akciami na burzu. Aký tam bol rozdiel? Koľko z vás sa zúčastnili startupu Facebooku, kde bolo výhodné investovať do podielov Facebooku? No nikto, lebo to bol uzavretý startup. Predstavte si, že by ste boli mali možnosť niekde tu investovať, kde tie predakcie stáli 1 cent. A momentálne hodnota je 250 dolárov jednej akcie, alebo 270, 280. Som čítal minulý článok, že Zuckerberg počas koronakrízy o 20% si zvyšil svoj majetok. Ale my vám tú možnosť ponúkame. Spoločnosť Global Transport Investment, ktorá je emitentom, ponúka tú možnosť zabezpečiť si výhodné investovanie. Aké sú vaše možnosti? Viete, dôležité je, že máte na výber. Vy si v podstate môžete vybrať medzi dobrým a lepším. To znamená, že máte možnosť za vašu podporu projektu dostať podiely, startupové uzavreté podiely spoločnosti Global Transport Investment, ktoré sú transformované do Euroasia Rail Skyway System Holdingu. Vy požiadáte spoločnosť, podpíšete požiadavku, kde už predtým ste odsúhlasili konvertibilnú zmluvu. Podpíšete požiadavku, že chcete byť vlastníkmi tých uzavretých podielov spoločnosti Euroasia Rail Skyway System Holding, že si necháte tú opciu. Tým pádom sa stávate akcionármi spoločnosti Euroasia Rail Skyway System Holding. Vaše podiely sú zaregistrované v registri akcionárov, alebo vy ste zaregistrovaní v registri akcionárov a stávate sa spoluvlastníkom technológie. Viete, toto je potrebné si uvedomiť, že akú máme ohromnú možnosť, že dobre to znie, že spoluvlastník celosvetovej korporátnej spoločnosti. My nepredávame službu alebo tovar spoločnosti Unický String Technologies. My tým, že podporíme tento projekt, sa stávame spolumajiteľmi. Ktorá spoločnosť vám tu ponúka? Druhá možnosť.
Vy máte možnosť dostať garanciu od firmy, že po troch rokoch od toho, ako ste prispeli na tento projekt, alebo ako ste urobili svoju investíciu, keď požiadate spoločnosť, tak vám váš príspevok, vašu investíciu vráti späť a maximálne so 4% úrokom. Podľa toho, ako bude v tom čase vyzerať profit spoločnosti, zisk. Čiže ste ako veriteľ, ktorý má záruku, ktorý môže požiadať o navrátenie, o vrátenie svojej pôžičky. To znamená, že vaše zdroje, vaše peniaze sú bezpečne uložené a využíva ich spoločnosť na ďalší rozvoj. Čiže s nimi pracuje, čiže neznehodnocujú sa a zachovávajú si hodnotu. Vy si poviete, po troch rokoch vráťte mi späť a ešte niečo vám aj pribudí. Čiže to je tá zabezpečená investícia. Ukážte mi lepšiu možnosť vo svete investícií. Čo spočívajú výhody z investovania? Ako som už hovoril, máte podiel vo svetovej korporácii a máte možnosť sa deliť o zisk. Ak vám neponúka žiadna západná spoločnosť, ktorej veľa ľudí predáva výrobky alebo služby. Ja mám ten ročný kurz, ročný coaching s mojím coachingom a on coachuje ďalších, je tam 30 ľudí, ktorí predávajú zdravotnícke postele, rôzne výrobky, kozmetické, také, onaké, majú salóny rôzne. Ale nie sú majiteľmi tej spoločnosti, ktorá vyrába tie veci. Nebudú mať nikdy v živote z tej spoločnosti zisk osob, keď prestanú tú prácu robiť. Nikdy. A tu ten zicher sú naše certifikáty. Ten zicher, to je to, že máme podiely spoločnosti, ktoré sa stanú akciami, keď spoločnosť pôjde na burzu. A máme zabezpečené na základe spoločenskej zmluvy aj finančného plánu, že po úspešnej realizácii projektu každý prispievateľ, každý investor získa dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. A tu vo výške, že každý rok sa bude deliť 20% zo zisku, ktoré pôjdu na vyplatenie vo forme dividend investorov. Spoločnosť predtým, ako pôjde na burzu, sa môže opäť rozhodnúť, ako to už urobila v roku 2018, o odkúpení akcií startupových. V 2018 roku prvých 5000 investorov mali tú možnosť a získali 10 násobok svojho vkladu. Akcie sú dedičné. To je váš majetok. To je cenný papier. Môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. Ja tvrdím jednu vec, že väčší sociálny program vo svete nebol, ako bude poskytovať tento projekt. Aktuálna hodnota startupových akcií je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Hovorí, nominálna hodnota $1. Aktuálna, tá priemerná, ten priemerný diskont 1:40, to znamená 1:40. 0,2. 40 krát je momentálne nižšia hodnota podielov, ako je ich nominálna hodnota, ktorou sa pôjde na burzu. Povedzte mi, to nie je dobrý odkup? Vy sa môžete rozhodnúť, keď spoločnosť bude na burze, čo so svojimi akciami urobíte, však už budú obchodovateľné.
či ich predáte cez makléra. Budú určené maklerské spoločnosti, ktoré sa budú zaoberať s týmito vecami. Predáte časť, väčšiu časť si necháte. A každý rok budete dostávať dividend ako poďakovanie od spoločnosti, že ste jej v tom startupe pomohli. To je možnosť, hlavne v tejto dobe, keď veľa ľudí prichádza o svoje zamestnanie, prichádzajú o svoje výplaty. Veľa ľudí má strach, z čoho uživí rodinu. Ako prežije toto obdobie. Lebo po tejto zdravotnej kríze, ktorá je momentálne teraz, verte tomu, žiaľ Bohu, príde ekonomická kríza, finančná kríza, ktorá bude ešte horšia, ako prežívame momentálne. Ešte je trochu času. Uvedomte si tú bizarnú situáciu, aká momentálne sa je vo svete. Ako z toho von? Keby som nemal možnosť túto prácu robiť z domu, neviem, čo by som robil. A môžem vám jedno garantovať, že nejako necítim z hľadiska financií, že je nejaká kríza. To je možnosť pre ľudí, ktorí hľadajú možnosť dobrého investovania svojho kapitálu a zachovania si hodnoty svojho kapitálu. Ale je to aj dobrá možnosť pre ľudí, ktorí hľadajú možnosti na rast kariéry, na možnosť získania si dodatočného príjmu. Tu nie sú potrebné dve vysoké školy. Každý môže začať. A nikdy nie je neskoro. Ja som hovoril o tých perspektívach do budúcnosti. Čiže nič sa nedeje, keď sa uzatvorí 15. etapa. Ideme ďalej. My budeme môcť cez našu platformu ponúkať aj iné projekty, iné produkty. Takže je potrebné si vyhrnúť rukávy, určiť si cieľ a ísť do toho. Toto je možnosť jednak ochrany hodnoty vášho kapitálu, ako máte. Chcete, aby sa hodnota zachovala, ale je to aj možnosť, ako zabezpečiť pre rodinu solidný príjem. Ja vám ďakujem, že ste tu dnes so mnou boli. Koľko toto bol posledný slajd mojej prezentácie. Vrátime sa späť. Myslím, že je to zrozumiteľné. Samozrejme, že nič nie je zadarmo. Ale pre tých z vás, ktorí ste tu, vidím tu Anonymous, prosím vás, keď sa hambíte za meno, tak sa potom druhýkrát radšej neprihlasujte. Tí, ktorí ste tu dneska prvýkrát a vy ste mali všetky korektné informácie, tak sa spojte po skončení tohto webinára s človekom, ktorý vás pozval na dnešný webinár a založte si s ním svoj vlastný osobný kabinet na internete. Je to zadarmo, je to bez nejakých odmienok, ale budete mať hlavný zdroj informácií, kde v tom kabinete máte možnosť vidieť celú históriu spoločnosti, máte možnosť vidieť partnerský program, máte možnosť vidieť všetky tie investičné možnosti. Naozaj je tam veľa vecí vysvetlených. Môžete sa preklikať do iných, na iné strany internetové. A potom sa môžete samozrejme rozhodnúť, či sa zapojíte takým spôsobom, alebo onakým spôsobom. Čiže vám ešte raz ďakujem, že ste tu dneska boli so mnou.
Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Prajem vám všetko dobré, veľa zdravia, chráňte seba a svoju rodinu. Nepotrebuje sa báť, všetko bude v poriadku. Majte sa pekne. Dobrú noc.